Katarína Lukáčová, Effective Hotel Management, to je ta vaše odbornost, které říkáte zkratkou? EHM. EHM, krásný den. Vy jste přijela ze Slovenska, pojďme na to zrovna, jak si stojí slovenské hotelnictví a české hotelnictví. Je v tom rozdíl? Určite v tom bude rozdiel, predsa len sme akože rozdielne krajiny tou veľkosťou toho segmentu, toho potenciálu a je to vidieť na tom, ako sú nejaké akože pokrokové, či už softvery alebo vôbec techniky a metodiky používané v hotelovom segmente. Myslím si, že na Slovensku akože máme stále akože čo doháňať, alebo teda doháňame vo všeobecnosti. Je to aj v rámci porovnania akože Európy ako takej. Predsa len strašne malý trh. Takže vôbec akože tí moderní providery a moderné softvery sa len strašne zložito, ťažko akože implementujú k nám na Slovensku, alebo vôbec, akože aby vôbec mali záujem prísť k nám na Slovensko, prispôsobovať svoje systémy a kompletnej legislatíve. Takže v tomto, ja som taký akože väčšiný optimista, takže akože stále ako sa pozeráme aj za hranice a rozšpekulujeme, že s čím s novým prísť. Ale je tam určitě rozdíl. A já si myslím, že přesto, že jste říkala, že jste malý trh, takhle i ten revenue management musí být jinačí v Bratislavě a jinačí třeba v Košicích. Tak ono je to o tom, že techniky, pohľad na to a cieľ revenue managementu ako takého je stále rovnaký. Stále je to proste jedna nejaká veda, ktorá má konkrétne kroky a konkrétne technológie na to, aby doručovala nejaký výsledok. Čo je odlišné, povaha toho biznisu, povaha toho hotela, toho klienta, ktorý tam prichádza, tých sezón. To znamená, že robiť revenue management, tak ako pravíte, buď niekde v horách, alebo niekde v nejakej destinácii, akože leisure, víkendovej a prázdninovej a robiť revenue management v Bratislave je akože sakra rozdiel, lebo musíte mať úplne informácie, úplne iné a parametre proste berete do úvahu, takže je v tom určite rozdiel, áno, je toto umenie revenue manažerov rozlišovať to, kde sa ten hotel nachádza, ale to je súčasťou tej práce samozrejme, hej, to je ako keby chcel robiť niekto šoféra formule a nevedel šoferovať auto, hej, takže musí to proste brať v úvahu. My jsme na konferenci HMC v Čechách, v Praze, a vy jste přišla ze Slovenska sem říkat hotelierům, nejen samozřejmě z Čech, ale o tom, jak tenhle biznis dělat. Jaký je přechod, jaká je ta implementace tohodle vašeho biznisu sem do Čech? Ono je to rozdiel tak ako pri každom jednom hoteli o tom individuálnom prístupe. Pre mňa, vám úplne otvorená, aj keď teda tu takto verejne do podcastu, ale budem úplne otvorená, pre mňa je to tiež test. Každý obchod je testovanie, hej. V podstate akože obchod a predaj je o tom, že testujete, ok, vydáte nejakú akože akciu a máte reakciu z trhu. A pre mňa je toto tiež testovanie toho, že ako českí hotelieri vnímajú v podstate vôbec ten môj pohľad na vnímanie a metodiku na rozvoj obchodu pre hotely. Budem mať nejaké ohlasy, budem mať nejakú spätnú väzbu, nasávam atmosféru, pýtam si informácie, pýtam si spätnú väzbu od kolegov z biznisu a je to pre mňa strašne dôležité, aby sme sa aj my v rámci Slovenska mohli posúvať ďalej a zároveň vedieť, či máme čo priniesť sem k vám do Českej republiky. A máte co přinést? Jaký je ten potenciál z vaší strany, ale i na vaší stranu? Protože ten pohled je na obě strany. Tak jaký vy vidíte potenciál? Jednoznačne máme, lebo zase na druhej strane, či je hotel, taký ako ten standalone hotel a bez nejakého know-how z medzinárodnej hotelovej siete, či je niekde v Krkonoších alebo je v Tatrách, to zase nehrá až takú úlohu, to nie je zase taký rozdiel. Samozrejme musíme k tomu pristupovať individuálne, lebo každý má trošku inú cieľovú skupinu, má nejaké iné sezóny, má nejaký iný, každý hotel má iný cieľ, iný business potential a tak ďalej. Takže samozrejme vždy je to o individuálnom prístupe, ale to platí aj voči hotelom v rámci Slovenska. A to, že čo vieme priniesť do Čiech, v podstate to isté, čo v Slovensku. Proste akože jednoznačne hodnotné know-how a metodiku toho, ako štartovať biznis pre hotel. Vaše spolupráce s Profitroomem, protože na téhle konferenci je i Profitroom, jak vy s nimi spolupracujete a jak tohle všechno synergicky spolupracuje? My sme nezávislá spoločnosť, to znamená, my nevlastníme žiadne softvery a ani nie sme nejakým distribútorom alebo nejakým zmluvným partnerom niekoho z providerov, softverov.
A pre nás je Profitrum silný partner v tom, lebo spĺňa parametre, ktoré si my kladieme ako EHM do vzťahov a vôbec do toho, že koho ponúknuť a s kým pracovať u našich klientov. Spĺňajú parametre rozvoja, nasledovania trendov a customer service alebo vôbec prístupu, klientského prístupu a poskytujú služby, ktoré sú v súlade a samozrejme napredujú v súlade s 21. storočím v našom segmente v online hotelovom biznise. Takže jednoznačne sme tu ako partner. Verím, že a dúfam, že budeme mať stále väčší prienik, lebo je to systém, s ktorým sa dá dobre pracovať. Potrebujeme pracovať spoločne na tých integráciách, vzájomne sa chápať a vzájomne hľadať ešte ten krok dopredu do tých jednoduchších integrácií. Lebo na Slovensku sú nejaké iné PMS a tie rezervačné systémy zabehnuté vo väčšej miere ako v Čechách a tu potrebuje Profitrum vlastne a verím, že aj s našou nejakou pomocou alebo spoluprácou, my sme ten prostredník medzi hotelom a tými providermi, veľakrát vieme pomôcť odkomunikovať vzájomne tie požiadavky a očakávania. Takže verím, že aj s našou pomocou sa im to podarí a budem im v tom fandiť, lebo si myslím, že nikdy nie je dosť moderných systémov na trhu na to, aby si hotelieri mohli fakt slobodne vybrať. Naozaj slobodne. Ta spolupráce není v plenkách, to není už jenom takové osávání, protože už je delší dobu. Jaká byla před 3 lety a jaká je teď? Je tam nějaký posun? Je tam něco, co se posunulo dál a na co už se nemusíte koukat? Zkrátka dobře, jak se spolupracuje teď oproti tomu, jak se spolupracovalo před 3 lety? V podstate stále sú to skvelí ľudia. To je prvé pre nás, že naozaj, keď sa niečo povie, to platí a veci fungujú a dávajú do toho ako ľudskosť, tak aj profesionalitu. Ale tak ten rozdiel je hlavne v tom, že priznám sa, že neviem kedy presne, ale Profitrum vlastne na Slovensku sa snažil nejako rozšíriť alebo dostať, ale a že dnes my máme aj spoločných klientov, ktorí užívajú Profitrum ako taký, ako systém a vieme teda pracovať a robiť revenue management. To znamená, že keby som to tak porovnala s pred 3 rokmi, tak to boli skôr úvahy o tom, že ako vieme si byť navzájom nápomocní, aby sme posunuli hotelierstvo ďalej dopredu na Slovensku. A dnes sa to už reálne deje, už sú tam reálne spolupráce, reálne implementácie na slovenských hoteloch. Viem, že Profitrum stále rastie, takže držím im palce. Vy jste posluchačům samozřejmě, vy jste posluchačům na konferenci představila svých 22 bodů, to bylo. Když se člověk na to dívá, 22 bodů je poměrně hodně, ale pokud se dívá postupně, jak říká, vlastně tohle všechno dělám, je možné některý z těch kroků vynechat, nebo je potřeba vždy dodržet 22 bodů? Nic sa nedá robiť akože hneď naraz všetko. Je to o tej prioritizácii, takže skôr toto bolo tak akože inšpirácia a naozaj, aby si hotelieri povedali, že do tohto som ešte vôbec nezabrdol, idem sa na to pozrieť. A je to o tom, že na akej východzej pozícii sa ten, ktorý hotel nachádza a podľa toho si musí prioritizovať, lebo niečo je must be, niečo je nice to have a niečo proste vás potom už len ako doľaďuje tie detaily. A je to individuálne. Může tam stále něco být základní kámen? Může tam být základní kámen ten, že držme si ty obchodníky. Říkala jste, loni na Slovensku 60 000 inzerátů hledáme obchodníka. Může to být základní kámen? Nebo je základní kámen, dělejme kolektiv, buďme jedni a poslouchejme i ty nejnižší? No tak teraz keby ste mi povedali, že mám vybrať tých akože 5, ktoré sú must, tak rozmýšľam čo tak akože narýchlo a aby som na niečo strašne dôležité nezabudla, ale určite sú to tí ľudia, akože v konečnom dôsledku, ako aj pána Chalupa, som povedal, že OK, bavíme sa o softvéroch, ale vždy sú za tým ľudia. Takže áno, tým a odbornosť, online, jednoznačne online digitalizácia, s tým proste bohužiaľ musí ísť, aj keď ako by sa to ako medzi sebou akože hádalo, ale je to o tom, že sa to len vzájomne podporovať a cenotvorba s revenue managementom jednoznačne. A potom naozaj takéto to zamyslenie sa nad tým, kde som, čo som, pre koho tu som a čo vlastne chcem dosiahnuť. Efektiv, hotel, management, může být nějaká vize? Vy jste říkala, mějme vizi, dělejme to pro něco a tak dále. Jaké jsou vaše vize? Kam vy chcete jít? Nebo jsou dané koleje a v těch jenom vypracujete v uvozovkách jako servisní organizace? Nemáme koleje, nemáme tie limity, je to o tom, že
Našim cieľom je skutočne hotelierom štartovať biznis a zabezpečiť, aby prosperovali, aby žili slobodnejšie, aby sa im dýchalo ľahšie. Ja si plne uvedomujem, aké je to zložité a v podstate mysleť na všetko a aký ten hotelový segment je. Viete, akože hotelieri, keď začína niekto nejaký hotel, lebo mám kopu peniazy, idem si kúpiť alebo vybudovať nejaký hotel, to sú také tie akože krásne sny. Zameriava sa na to, aby mal kvalitné matrace alebo spánok, aby mal dobrú recepciu, smiatú recepčnú, dobré jedlo. Ale málo kto myslí na to, čo je za tým. Čo je ten back office na to, aby som tam vôbec dostal hostí do toho hotela. A to je presne tá stratégia, ktorú v podstate nikto nevidí, ale je rovnako tak dôležitá ako ten produkt samotný. Takže toto je tá naša vízia. Priniesť toto know-how hotelom, práve tým, ktorí nemajú v svojom týme niekoho, kto by to zažil, kto by možno mal nejakú skúsenosť z nejakej medzinárodnej siete zo zahraničia, kto mal možnosť to možno študovať alebo mať fakt prax, že sa pri niekom seniornom učil a vzdelával, priniesť týmto hotelom slobodnejšiu, kvalitnejšiu existenciu v tom, že sa nebudú trápiť s tým, že im to nejde, pomôcť im, aby to išlo. Toto je naša vízia. Já jsem Oldřich Tamáš a mým hostem byla Katarína Lukáčová. Ďakujem pekne. Děkuji.